Výskumníci z Južnej Kórey vypestovali v zrnkách ryže hovädzie bunky. Nová potravina by mohla pomôcť pri produkcii cenovo dostupného zdroja bielkovín, šetrného k životnému prostrediu a mohla by nahradiť hovädzie mäso. Wow. Vedci na časticiach obilnín kultivovali bunky hovädzej svaloviny a tuku. Výsledná hovädzina pripomína ružové zrnko ryže a mala by byť vítaná najmä v krajinách, kde je chov dobytka nepraktický. Cena za kilogram tejto delikatesy by mala byť 2 eurá. Ako bude vyzerať a najmä chutiť taký ryžový steak, sa tu nepíše v tejto správe. Som veľmi rád, že sa táto téma objavila, lebo po tých správach, že v Koreji ešte stále jedia psov. Ja som tú situáciu zneužíval, ja viem, ako má Eňa rada psíkov a veľmi, veľmi nepekne a nevhodne som o tom žartoval. Typu, juhokorejskí výskumníci vyšľachtili novú rasu pudlíka, má banánovú príchuť. Hnusne. Ospravedlňujem. Prepáč mi, ak môžeš. Rád by som túto tému uzavrel starou korejskou ľudovou múdrosťou. Pes, ktorý breše, nie je ešte uvarený. Poznámka, malá malička, ja ho vozievam z nahrávky domov. No, akurát. Pešo pôjdeš. No. Stiahnem chvost a pôjdeš. Tam bude nová slovenská múdrosť, že Marian, ktorý stojí na zastávke, ešte nie je odvezen. No, ja musím povedať, že priatelia, však je jaká novinka, jaká zo Severnej Kórey. Však my to u nás už dávno máme. Len sa to volá spiske párky, nie? Však to je, proste tam tiež by si sa mesa nedorezal. A akurát tá cena si myslím, že je problém, lebo určite to nestojí 2 eurá u nás. A bude to možno trošku tým, že predsa len pestovanie ryže u nás je veľmi nepraktické. A mňa by len zaujímalo, že spíšiaci sa potešili teraz? Určite. Mňa by zaujímalo, že pri pestovaní tejto ryže, že keď už je to zrelé, či majú zabíjačku alebo žatvu. Teda samo, čo teba trápi. Ale tipujem, že to bude ryža jak hovado. Ja niekedy počujem, že ryžový nákyp sa dáva na základných školách, že to malo pôvodne byť ako izolácia do stien. Aj toto, keď budú robiť, tak aby si to náhodou nespletli ľudia na svadbách, že by to nehádzali ako ryžu. A ja si pamätám, v Pelíškach bola taká scéna, kde Milka Vašáriová hovorí, že varila som niečo a vyšli mi z toho ňoky. Také tam hovorí. A toto je tiež, že proste, že varila som ryžu a vyšiel mi steak. Miša, ale si mi pripomenul teraz zase, iné som chcela, ale bola som nedávno nakupovať a videla som, ja mám rada tresku a medzi tými už veľa druhov bola, že vege treska, vege. A hovorím, skúsim, dcera ma pochváli, aj tak veľa mesa jeme, a hovorím, tak ja teda skúsim. A keď som už bola pri pokladni, tak tá teta taká zlatá, tá pokladnička s takým, tak akože ma chcela upozorniť, taká milá bola, tak sa ku mne naklonila a povedala, pani Vacvalová, ale viete, že tá treska je polystyrénová. Ako ten rýžový. Nie, ale musím povedať, fajná bola. Naozaj bola dobrá, no. A odvtedy si tepelne izolovaná? Odvtedy som tepelne izolovaná. Tomáš, som ťa predbehla? Nie, vôbec. Ja si myslím, že Miško má v jednom veľkú pravdu, že ja si pamätám tiež na tie ryžové nákypy a na tieto veci. A my sme presne tomu akože vymysleli názvy, že u nás sa to volalo, že bryzolit, neviem, pamätáte? To sa dávalo jasne, na stenu a takéto. Na domy. A to ste strašne vedeli vytočiť tie tety, čo vám to dávali. Lebo vždy bol niečo na výber, že dajte mi z toho bryzolitu.